Tak ahoj, vítam ťa na kanáli pre prácu a zábavu. Moje meno je Janči a dnes sa spolu pozrieme na najvýkonnejšie batériové vrtacie kladivo Parkside Performance s energiou príklepu pozoruhodných 5,8 Joule. V balení nájdeme základné príslušenstvo, jeho úvodná cena 100 € vrátane 5-ročnej záruky. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ho otestujeme. V balení nájdeme užívateľský manuál, kľúč na otvorenie otvoru pre doplnenie maziva na úderový mechanizmus, 1x hĺbkový doraz s ciferníkom a plastovou koncovkou, handrička s rozmerom 20x20 cm na ošetrenie koncového nástroja, tuba s mazadlom na mazanie koncového nástroja a samotné, robustné, kombinované kladivo Parkside Performance s energiou príklepu 5,8 Joule. V kufriku je dostatok priestoru pre uloženie už s predmontovanou jednou 8 Ah batériou. Bohužiaľ do kufriku 12 Ah batériu nevobcháš, takže ti tam nejakým spôsobom nevôjde. Je ale dobré, že sa vôjde už s predmontovaným madlom. Je tu miesto pre ďalšiu 8 Ah, no a samozrejme iba štandardnú nabíjačku. No a kufrík bez problémov závreš. Dizajn a spracovanie kombinovaného kladiva Parkside Performance so silou úderu 5,8 Joule je podľa môjho názoru na vynikajúcej úrovni. Plasty na každom mieste spoja doliehajú absolútne perfektne, čo zvyšuje pevnosť konštrukcie stroja. Môžeš vidieť kryt úderového mechanizmu, je poplastovaný, znamená to, že úderový mechanizmus sa samozrejme môže zahrievať a tým sa samozrejme nepopáliš. Sú tu aj otvory pre odvetranie z jednej a aj z druhej strany. Mádlo, pomocou ktorého sa kombinované kladivo drží výborne, čiže ergonómia sa zlepšuje obojručným držaním stroja, pretože hmotnosť je už od 5 kg v závislosti od použitej batérie. Ergonómiu a držanie stroja určite zlepšuje aj prvok pre držanie stroja a odvedenie vibrácií, ktorý by mal byť už na mandle. Tu je vidieť ale, že ten ohyb tam to vôbec nefunguje. Tam ten klbík je vlastne len gumový. Môže niečo urobiť, ale prvok pre odvedenie vibrácií je z hornej časti na madle, kde vidieť pohyb. A tuto by to mohlo fungovať, myslím, že dosť dobre, pretože sú tu dva klbíky, ktoré by mali dokázať odviesť množstvo vibrácií od rúk a klbov obsluhy, čo je určite vynikajúce. Máme tu veľké robustné SDS, skľúčovadlo pre upínanie nástrojov, mazací otvor pre doplnenie tuku na mazanie pneumatického mechanizmu, polič režimu, vrtanie s príklepom, polohovanie sekáča a sekanie, tlačítko pre zapnutie a zablokovanie tlačítka proti spusteniu. Opačný chod je možné pomocou mikrospínača, chod vpravo a chod vľavo. 6 rýchlostí nastaviteľných pomocou mikrospínača a tlačítko pre kontrolu stavu nabitia akumulátora. Máme tu aj LED pracovné osvetlenie, ktorého oneskorené vypnutie je možné nastaviť v aplikácii Ready to Connect. Poháňa ho výkonný brushless motor. No a taktiež sú tu informácie o tom, aké rozmery môže kombinované kladivo vrtať. Volič režimu, kde máme vrtanie bez príklepu 760 otáčok, vrtanie s príklepom, kde energia je maximum 5,8 Joule, polohovanie sekáča a samotné sekanie. Výrobca do základného balenia pribaľuje handričku a aj mazadlo. To slúži na mazanie koncových nástrojov a taktiež ich čistenie. Ja vrtáky používam od Hilty,
môžeš vidieť, vrtáky odkladám na upínaní takmer úplne čisté. Je to samozrejme zámerne, pretože ak idem pracovať, nechcem zašpiniť svoje ruky. Pri začatej práci to je prvá vec a druhá vec je, že je potrebné koncový nástroj a samozrejme aj upínanie mazať. Takže netreba to zase preháňať, aby to bolo špinavé. Stačí na 2-3 miesta naniesť aspoň takto jemne vazelínku. No a môžeš vidieť, do toho skľúčovadla to ide trošku stuha. No a samozrejme nechceš, aby sa ti to tam zaseklo a tým znemožnila ďalšia práca pre výmenu ďalšieho koncového nástroja. Takže je to dôležité mazanie, aby sa ti nezaseklo a taktiež po ukončení práce, keď dokončíš nejakú tú špinavú robotu, vždy je potrebné koncový nástroj čistiť. A samozrejme, čistý koncový nástroj namazaný vkladať dovnútra. Ak použiješ hĺbkový doraz pre madlo, nie je to problém. Madlo môžeš otáčať, myslím, že celkom dostatočne. Ďalej sa pozrieme na hlučnosť bez zaťaženia. Motor bez úderového mechanizmu má veľmi pekný, tichý a kultivovaný chod. Ak prepneme na vrtanie s príklepom, hlučnosť je samozrejme vyššia. Ďalej sa pozrieme na efektivitu chladenia výkonného brushless motora, taktiež rýchlosť prúdenia vzduchu a nechám výkonný brushless motor ísť zhruba 1,5 až 2 minúty a uvidíme, na akú teplotu sa vyšplhá prúdený vzduch. Rýchlosť chladenia prúdeného vzduchu z výkonného brushless motora je podľa môjho názoru extrémne dobrá, niekde okolo 6 metrov za sekundu. Taktiež si mohol vidieť, za zhruba 2 minúty sa teplota chladeného vzduchu zvýšila o zhruba 3,5 stupňa. Ďalej sa pozrieme aj na otáčky stroja bez zaťaženia. Ako maximum namerané 780 a výrobca na štítku uvádza 760, takže určite chválim. Pozrieme sa aj na hmotnosť bez batérie. Tá je 4400 gramov s bežnou 4 Ah. Je to už niečo nad 5 kg. S batériou Performance 4 Ah rovných 5000 gramov. 8 Ah zvyšuje hmotnosť, ale aj efektivitu práce a aj výkon. Hmotnosť 5350 gramov, čo je stále, myslím, že dosť kompaktné. No a s 12 Ah tu môžeš vidieť ergonomickú nezrovnalosť, keďže motor je o niečo kratší ako batéria. No a hmotnosť sa šplhá už ku 6 kg. Kombinované kladivo nevyzerá vôbec zle. Dnes budeme vrtať, sekať, ale samozrejme aj vykružovať. Taktiež ho chcem porovnať proti etalónu od Boschu s energiou príklepu 3,4 Joule. Táto vrtačka je energeticky trošku náročná, preto používam Procore baterky, ale je tu napríklad aj bezpečnostná funkcia kickback proti zaseknutiu v materiále, takže vrtačka vás neoplieská o stenu, čo je určite veľkou výhodou a trošku škoda, že Parkside Performance túto funkciu nemá, pretože tá energia príklepu je tu deklarovaná až na 5,8 Joule, čo je o mnoho viac ako Bosch, preto si chcem porovnať ten výkonnostný rozdiel, či tam niečo bude alebo nie. Myslím si, že áno, Parkside tieto údaje myslím, že neuvádza nejak zavádzajúco.
Myslím, že to bude dostatočné. Bola by škoda určite nevyužiť tú 12 Ah batériu, pretože tam mu možno dá nejaký ten extra výkon naviac oproti štandardným batériám. No a taktiež chcem povedať, že túto vrtačku som kúpil aj pretože predchádzajúci model s energiou príklepu 3 joule mal som za 5 rokov 2 kusy. Ten prvý sa pokazil i hneď pri recenzii. Video nájdeš hore v karte. Ten druhý slúžil zhruba 2,5 roka, následne znova rovnaká porucha vyhorel, no a taktiež mal poruchu časom, keď som ho napríklad nepoužíval 2-3 mesiace, videl som, že z úderového mechanizmu jednoducho vytekal olej, znamenalo to, že ten úderový mechanizmus tam nemal kvalitné mazadlo. Takže aj tá sa pokazila, siahol som po teraz tejto novinke a uvidíme, aká bude. Takže mi napíš dole do komentáru tvoje skúsenosti s 3-joulovou verziou, no a poďme na to. Začínam vrtaním do betónu o priemer od 8 až do 12 mm a taktiež porovnám výkon na rôznych batériách. Mohli ste sledovať, ktorá z nich bola rýchlejšia na vrtákoch od 8 až po 12 mm. Mne sa na pocit zdalo, že Bosch s energiou príklepu 3,4 Joule bola absolútne vyrovnaným súperom Parksideu s energiou príklepu 5,8.
Pri vrtaní otvorov o priemere 8 až 12 mm, dĺžka vrtákov až do 30 cm sa mi na pocit zdá, že rozdiely sú tu naozaj v rýchlosti vrtania iba veľmi minimálne. Na Parkside je použitá 8 Ah a Bosch iba 5,5. No a mohli ste to vidieť na videu, ktorá z nich bola rýchlejšia, tie rozdiely sa mi zdajú, že sú iba veľmi malé. Teraz potrebujem rozbiť betón o ploche zhruba 0,5 m², hrúbka nejakých 10 až 14 cm. Zatiaľ budem na začiatok iba špicovať, neskôr použijem aj dláto. V tomto momente je cítiť poriadny úbytok výkonu. Je tu vidieť červený level nabitia 8 Ah batérie. Čas prevádzky je niekde okolo 20 minút, čo si myslím, že nie je vôbec zlé. No a je to konečná. Opakovane sa kladívko vypína, viac to trápiť nebudem. Keďže betón aj tak potrebujem rozbiť, pokračujem plne nabitou 12 Ah batériou.
Ďalej pokračujem plochým sekáčom, ktorý som si zahretoval a neskôr uvidíme, či bude držať polohu. Vyzerá to, že funkcia polohovania sekáča jemne odchádza. Pár stupňov je sekáč už naklonený, takže to nie je úplne identické, ako keď som to nastavil, ale myslím, že to vôbec nie je zlé. Tak a máme tu prvé zastavenie aj na 12 Ah batérie. Podľa môjho názoru s tou 12 spravila o mnoho viacej roboty. Pracovný čas, to si mohol sledovať v grafike. 12 si myslím, že tu má veľký význam a aj tu ale je cítiť, že ak sa už stav nabitia dostane na červený level, je cítiť pokles výkonu. Po nepretržitej prevádzke zhruba 50 minút sa pozrieme aj na mazací otvor, ktorý je na tomto kladívku. Slúži na otvorenie dodaný kľúč, ktorý bol súčasťou balenia. Mimochodom vonkajšia teplota počas nepretržitého používania bola niekde okolo 5 stupňov. Kladívko sa nezahrievalo, dokázalo sa perfektne chladiť. Na hornom veku je vidieť nejaké to mazadlo z boku, gumové tesnenie, vazelina počas práce nebola vytlačená von, takže nie je to preplnené. No a myslím si, že celkovo spracovanie, kvalitka tohto kladívka nie je to vôbec zlé. Ja túto vazelinku, ktorá mi tu ostáva vo veku, suniem na miesto, nech sa rozmaže tam, kde by mala byť. Tak a máme tu záver recenzie na kombinované kladivo Parkside Performance, ktoré som odskúšal na vykružovaní, sekaní, ale aj vrtaní rôznych priemerov a dĺžok. Taktiež som porovnal výkon na rôznych Parkside batériách, kde si mohol vidieť rozdiely. Pre výkonný brushless motor teda platí, ak mu dáš batériu s väčšou kapacitou, dokáže pracovať rýchlejšie a tým aj efektívnejšie. Taktiež som s 12 Ah sekal, čas sa šplhal niekde okolo 30 minút. Ako náhle batéria klesla na červený level, cítil som úbytok výkonu. Je to samozrejme pochopiteľné pre hobby náradie, napríklad Profi Hilti TE622, na ktoré recenziu nájdeš hore v karte, tá funguje absolútne ináč. Ak som použil v tom prípade ten najmenší akupak alebo napríklad 8 Ah batériu, výkonný brushless motor od Hilti fungoval absolútne rovnako a vrtanie s každým vrtákom bolo absolútne na rovnakej úrovni, takže sa tam nezvyšoval výkon, ak sa použil iný akupak. Takže vrtačke ako takej nemám absolútne čo vytknúť z hľadiska výkonu, spracovania, ergonómie. Ten klbík tu naozaj funguje a vibrácie odvádza dostatočne. Myslím si, že sila za 100 € je dostatočná. Taktiež som kombinované kladivo Parkside porovnal proti Bosch GBH 1822, kde som čakal výkonnostný rozdiel v prospech Parksideu. Hlavne pri vrtaní sa to absolútne neukázalo a mal som pocit, že vrtačky fungujú absolútne identicky, teda rovnako rýchlo. Možno bola niekedy rýchlejšia Bosch, pri inom vrtáku znova Parkside. Dovtedy, dokým som nepoužil vrták 25x600, tu sa už ukázal výkonnostný rozdiel v prospech vrtačky Parkside a túto operáciu zvládla za polovičný čas. Takže určite by som ju ešte porovnal s vrtačkou rovnakej kategórie, rovnakých parametrov, alebo teda približných, aby sme vedeli, ako výkonnostne na tom reálne je. Takže
Odo mňa je to na dnes všetko. Ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj.